Ahojte všetci, vítajte u ďalšieho nového videa z hry The Hunter Call of the Wild. Ja som na mape Medved Taiga a dneska som sa vybral na taký voľný štýl lovu. Mám za sebou dve zbrane a jedna zbraň je Gandhare, s ktorou som ulovil už aj Great Vana Losa, a druhá zbraň je klasický luk. Luk je trieda od 7 do 9, čiže to budem mať na takéto väčšie zvieratá, ako je los, medveď. A Gandhare je kategória od 4 do 8, čiže s tým budem strieľať také menšie zvieratá. Takže dneska to nebude o grinde teda, ale som sa rozhodol, že budem loviť takto voľne v prírode a budem pozorovať. A hneď tu máme mytického medveďa. Celkom pekné hodnotenie bude mať, takže to bude asi určite goldík. No takže toto by som mohol streliť aj lukom teoreticky, keďže som tak blízko. A ešte som si nachystal aj nejaké tie vábničky. Vyskúšam lov aj s vábničkami, takže skúsim tohto prilákať. Neviem, ktorý z nich príde. Vidím tam dvoch či troch. Napravo je jeden, v strede mytický a naľavo je tiež ďalší. Takže budem dúfať v to, aby prišiel ten mytický skôr. Ale. Takže sa rozhodol ten napravo. Neviem, čo je to za medveďa. Dúfam, že to nebude legendárny. Stoj. Nie. Čo si zač? Dobre, odišla. Alebo odišiel. Ale tohto mytického si podám určite. Takže poď bližšie teda. Či ti ešte zahrám na čarovnej trúbke. No poď. No vidíš, že ti to ide. Stoj. Vydrž. OK. A máš to tam. Myslím si, že to dobre dostal. OK, padol. Rýchlo druhého. Tento druhý neviem, čo je zač. No, už som sa zľakol, že ma nabere. Behá tu hore dole. OK. Padol už aj ten. A čo tuto? Tak sa mi ukáž, fešák teda. Ako som vravel, pekné zlaté hodnotenie. To je super, na parádu. Farba cinnamon, škorica. Ale u tohto medveďa hnedého je to klasická farba. Iba ak by ste ulovili škoricového medveďa čierneho, čiže black bear, tak tam je to vlastne rare srst. Na parádu, takže toto bola samica. OK. Medveď je kategória 7 teda. Takže poďme na to, idem ďalej. No, tak tu mám pekné stádo. Je tam štvorkový karibáč, sedmičkový medveď. Ďalšia samica. No, ale nemôžem vábiť, pretože... A tu mám ďalších medveďov. OK, štvorka, sedmička ďalšia. OK, no tak tohto skúsim vyplašiť tým lukom, tohto rysa, pretože keby som začal vábiť, tak oni by ku mne vlastne ani neprišli, pretože by videli toho rysa. A neviem prečo, z akého dôvodu sa medveď bojí rysa. Neviem, či je to aj vo voľnej prírode tak, že medveď má rešpekt pred rysom. A takisto aj karibu uteká pred rysom a... Sa mi zdá, že som sa stretol už aj s vlkmi, že aj tí utekajú teda pred rysom. Ja neviem, čo je to za strašné zviera, že utekajú pred rysom všetci. Iba lovec SK neuteká, no, tak ten si podá tých rysov. Takže tohto sedmičkového by som bral ako prvého, ak sa mi to podarí. Takže idem skúsiť vábiť. A potom by som mohol teoreticky streliť aj so zbraňou Gandhare. Nejakého karibáča teda. Soba. Sedmina. No, nejakých 60-70 metrov. Tam sú nejaké prasce. No, poď.
Len dúfam, že nepríde bližšie tá samica. Pretože ma potom prezradí. Stadi, ale to by som ťa... No, zdvihni sa ešte raz. OK. Nástrel to bol 40. Ty koko, zapadol ich hneď. No tak počkaj ešte aj ty. Výborne, dostali to obaja. Ty koko, zamyslím si, že ten sedmičkový to dostal na srdce. No tohto bude musieť asi doraziť. Koľko má? 75, neklesá mu to. Takže vyťahujem zbraň Gandhare. A no dobre, dostal to, nadskočil. 50, 25. Myslím si, že po tejto strele vlastne padne určite. A jaj, tento to kam dostal? Dobre, že nie do oka. Tak toto to dostalo. Pekný headshot, OK. Nič sa nedá robiť. Mal som asi veľký nástrel. Mal som dať asi len 20 a možno, že by to bolo čisté srdce. Na budúce budem vedieť, takže ešte si potvrdím toho jedného tam. Ten by mal byť niekde tu, sa mi zdá. Tak s lukom to nedostal najlepšie, ale leží tam, takže guľka ho zasiahla dobre. Teda ju, je to samica. No, zadná časť tela. A šíp letel moc vysoko, takže to sa ani neráta. Dobre, takže idem sa približiť tam k tým nižšie, čo boli. Tí by ma počuť asi nemali, lebo boli vlastne dosť ďaleko. Takže čo toto je? Viem, že mi tu stojí v ceste ešte táto samica. Lenže mám taký pocit, že do luku už vlastne nemám ani šípy. Koľko šípov ja mám vlastne? Budem musieť dokúpiť. Alert. Jeden jediný šíp. No tak túto samicu asi odplaším a tento jediný šíp si nechám na toho sedmičkového medveďa. A potom si vlastne asi dokúpim ešte tie šípy a idem ďalej. Je to celkom zaujímavý lov, že proste len tak beháte kade tade, že to nie je stále o grinde, pretože niekedy treba dať aj pauzu z toho grindu. Takže poďme na to. Vábim, ale neviem, čo je kde. Budem musieť ísť asi bližšie. No, ten medveď, poď, poď. Vzadu ďalšie medvede. Ďalšia sedmička, ty kokos. Toto je čo? Štvorka. Tak tie sedmičky, akože... Dosť veľa ich tu mám. Tohto štvorkového karibáča by som chcel streliť. Takže tento reaguje pekne na vábničku, takže... Ešte budem musieť asi kikiríkať ďalej. Hrad na čarovnej... trúbke. OK, štvorkový je v pohode, ale tento mi sem... Aha, tu si. Takže už mi ideš. Ideš akurát na zavolanie, takže podstajal von. OK. Paráda. Stoj. Vravím ti, stoj. No, na parádu vydrž. 20 nástrel a je to tam. Dostal to pekne, si myslím. 50. Tomu to klesalo celkom rýchlo. Takže teraz vyťahujem Gandhare a skúsim si ho privábiť. Koľko je on vlastne? Fú, akože on je dosť ďaleko, takže idem asi vábiť. Na túto vábničku reagujú tieto soby vlastne dosť dobre. S touto jedinou vábničkou mám asi dobré skúsenosti a ešte na losa. A tak teoreticky, akože tie vábničky fungujú dobre, len tie zvieratá akože prídu ku mne úplne, ale nie sú úplne najlepšie naštelované, že by som ich mohol celkom pekne streliť, ale vždy sú nejak tak špatne otočené tie zvieratá, takže preto nepoužívam vábničky. Ale to hovorím dosť často. Poďte ešte bližšie.
Tak to by to asi aj šlo, či... No, toto bude dobre. Nástrel 75. On je 60-70 metrov, takže poď, poď. No, nepohýnaj sa stadial. OK, vydrž, vydrž. Ani sa nepohni. Máš to tam, zaľahol hneď. Výborne. Celkom zaujímavá zbran toto, táto nová. Túto novú vlastne zbran dostanete k novej mape. Sundar Patan. Sedmička. Ďalšie zlaté hodnotenie, super. Na parádu, takže kde je ten sob teda? No poď, dostal si to dobre. Výborne, zlaté hodnotenie, OK, na parádu. Takže ide sa ďalej teda. Neviem kde, ale niečo vymyslím. Tam je čo? To je tá samica. To je nič teda. Mal som tam ešte jedného toho sedmičkového, ale to je už dosť ďaleko ten medveď, takže idem asi ďalej. No, je tu nejaká stopa. Toto bude asi celkom veľký maco. Teraz neviem, či ho mám ísť vystopovať, lebo keď som sem nabehol, tak bol na odchode. Ale akože on ďaleko nemôže byť, len tu niekde predo mňou za kríkom. Lebo pravdepodobne nevie o mne. Zbadám ho, nezbadám. Či začnem vábiť? Neviem, čo by bolo najlepšie. To je tiež nejaká stopa, ale nejaký vlk tu na mňa ručí. Zavíja, vrčí teda. No, ale toto sa mi ľudia nezdá. Toto bude asi boj. Už som počul zúrivého vlka, takže toto bude boj o holý život. Keďže mám len lúk so sebou a gandhare. Ale skúsim takto, že lukom na vlkov teda. Poďte, neviem, koľky vybehnete, ale mám taký pocit, že vás bude dosť. Kde ste? No, vidíš, super, sedmičkový. Jeden? OK. Takže na jedného si trúfnem. Počkaj. Krucifix, tak toto je druhý, takže bude ich viac určite. OK, takže pripravím si luk, samozrejme. A skúsim ich postrieľať vlastne tým lukom. Vlk je kategória 4 alebo 6, neviem presne. 6, takže ten luk je akože dosť silný. Budem musieť asi presne triafať. Tak podskúsim to takto. Tak to bolo vedľa. Dobre, zatiaľ je tu jeden, čo je dobré. Spom ma tak rýchlo nezabijú, tak tento to dostal krásne. Normálne, že ožil. Stal z mŕtvych, no výborne. Čojojoj, ale sa to tu rozrastá. Takže ani sám neviem, na ktorého mám ísť. OK. A tento stále, pozrite na ňo. Aj tento útočí. Au, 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 už to bude. Výborne, na parádu. Tak pod teda, headshot. Dobre, už som sa zľakol, že vlastne zase ožije. Ešte skúsim so zbraňou. No, to bude asi výstrel na slepo. Tak to nič, nič z toho nebude. Dobre, tak akože toto bolo celkom odvážne. Že som išiel na vlkov vlastne s tým lukom. Sranda musí byť. Tak tento to dostal dvakrát a všetko zle. Nevadí, nič sa nedá robiť. To je ešte druhý fľak krvi, takže Stella, makaj a hľadaj. Ešte si vystupujeme toho druhého. Haló, dvíhaj šunky z tej zeme. Pome, pome. Čo je tam? Diviak. Diviaka momentálne nepotrebujem. Tak, tento mi akože dal poriadne zabrať, alebo táto. Čo si zač? Skoro kilometer. Ty kokos. Som ho stopoval. OK, a tu sú ďalší vlci. No, a toto čo je? Prečo utekajú? Na parádu, takže pozrite. Mňa nemôžu vidieť, lebo som ako tak schovaný. Skúsim ho streliť, ale ja mám taký pocit, že
Oni sa normálne boja toho rysa. Oni chcú asi prejsť, ale nevedia prejsť, pretože je tu rys. Tento rys. Tento rys je tiež alert. Zbadal teda asi tých vlkov, alebo mňa, tam je druhý rys. No toto je zaujímavé. Vlci sa vracajú. Jeden za druhým ide. Idú, no tak poďte, poďte. A rys tu čaká. Rys sa ani nepohne, proste toto je riadne odvážne zviera. Ty kokos. Normálne, že 5 vlkov alebo 6 boli, už ani neviem. A netrúfnú si na jedného rysa. Tak toto je akože zaujímavé sledovať to aj takto. Že nebehám len z jedného stanu do druhého. Na tom grinde. OK. Vypadol som troška ďalej. Je tu nejaké stádo. Je tam štvorkový. Pekný sob, ale mám taký pocit, že tu je niečo s väčším hodnotením. Štvorka krásna. Takže teba si podám lukom. Teoreticky na 58 metrov si, tak by som ťa mohol streliť aj stadialto. Ak sa mi to podarí, dám si nastrel 60 a skúsim to napáliť do teba stadialto. No, a je to tam? Nie, ľahnúť. Nechcem si ho odplašiť. Trafiť som ho tým pádom asi netrafil, takže pokus číslo 2. No poď, poď. 40 nástrel a zase som ho prestrelil. To není možné. Na tomto luku je to vlastne dobré, že to je vlastne tichá zbraň. Strieľam, strieľam a vlastne ho neodplaším. Takže idem na tretí pokus. Držte palce. No nie je to také jednoduché ono, strieľať s tým lukom. Skúsim štvrtý pokus, ale už som pri ňom akože úplne blízko. A teraz to dostal. No konečne. No tomu toto aj celkom rýchlo kleslo. Tam zaľahol a už ťa mám. Super teda. Čo je to? Peťka, ty kokos, nová zóna. Ako to hodnotenie má celkom na toho diamanta. Ale ja čo som sa stretol s týmto sobom na tejto mape, mal som už pár tých peťkových, ale každý bol troll, takže mám iba jedného jediného diamantového soba teda. Tak poď teda bližšie, ak sa podarí, tak to bude dobre. Ale ide vlastne celé stádo zľava. Takže neviem, kto ma skôr udupe. Alebo ma naberú. Sparožím. No, poď, poď. Ostaň. Alebo teda poď. Dobre, takže nástrel 75. Ostaň. Na parádu zaľahol hneď. OK, takže toto som potreboval. Takže ľudia, držte palce, aby to bol diamantový sob. A to by bol tým pádom vlastne môj druhý. No, ale to parožie. Presne toto. Ďalší troll. A týchto trollov som už mal akože dosť veľa. Nič sa nedá robiť. Musím sa zbaviť týchto trollov, aby sa objavil vlastne ten diamantový kúsok. Tento má ešte krajšie parožie a je vlastne menšie hodnotenie. Tak toto je nič. Nič, nič toto. OK, čo máme ďalej? No, ďalšie medvede. Takže toto vyzerá na rúžovo. Dvoch sedmičkových tu mám a sú tam nejaké tie samice teda. Takže môžem začať vábiť. Tu som perfektne schovaný, že ma absolútne nevidia. Ani ma necítia. Som akurát tak, že vietor fúka doľava a oni sú vlastne predo mňou. Takže som zvedavý, čo vybehne na mňa skôr. Na to som len zvedavý teda. Takže asi to bude
Samica? Ale toto je nejaká čudná farba, táto druhá samica. Sedmičkový medveď, tak ten sa ani pohnúť nechce. Tieto samce sú troška také opatrnejšie. Samica, to ide hlava, nie hlava. Cez všetko, to je ako tank. Ešte sa mi páči s týmto lukom, že sa dá strieľať vlastne po ležiačky, pretože, OK, dostala to fantasticky. Či? Nie. Nedostala to vôbec. Tak počkaj, počkaj. Myslel som si, že to dostala. Ale nie. No, poď teda, poď, poď bližšie. Taká zaujímavá farba toto, takže táto samica pôjde ako prvá. No, dobre, takže si pekne naštelovaná z profilu a máš to tam. Ďakujem. To nemuselo byť. Takže už prišiel asi aj ten sedmičkový. No táto samica to nedostala dobre. Ja nie, počkaj, to je už druhá samica, OK. Takže čo teraz skôr? Sedmičkový ide. Skúsim ešte troška vábiť. Toto je napínavé. Táto je down, OK. Takže dvoch medveďov mám. Zatiaľ. Ale ten samec, tomu sa nejako nechce priblížiť sa. Ale nevadí, trpezlivosť rúže prináša. Ako sa hovorí, 80 metrov, 85. Teoreticky by som aj mohol dať nástrel 60 a že troška nadmieriť, ale nemyslím si, že by som ho trafil. No, po dlhšej dobe vábenia vlastne sa približuje ten medveď, takže poď, poď. Nástrel 20. No, tak poď ešte bližšie, teda ešte aspoň o kúsok. Nech ťa mám úplne super. Takto by to aj šlo, si myslím. No, stoj, máš to tam. OK, ľudia, takže mám aj tohto medveďa teda na parádu. Takže nejakých troch medveďov som teda ulovil. No čo, padneš, nepadneš, kde si? OK, leží tam na parádu, takže tlak som asi veľký nespravil, nie. Keďže strieľam s lukom, tak vtedy sa tam tlak veľký nevytvorí. Keby som strelil zo zbraňou vlastne troch medveďov alebo hociaké iné tri zvieratá, tak vlastne by tam ten tlak bol oveľa silnejší, rúžový teda alebo fialový. No tak poď, ďalší škoricový krásny medveď so zlatým hodnotením, takže ešte tam ten samec, toho si ešte idem potvrdiť. Toto by malo byť tiež zlaté hodnotenie. Je to krásne zlaté hodnotenie. A tento to dostal nádherne. Šíp preletel skrz celého tela. Výborne. Takže môžem ísť ďalej. Presunul som sa na ďalšie jazero. Ale čo je to? Uteká mi diviak. Ale aj medvede mi utekajú. Vlastne vždy, keď sa niekde objavím, tak tie rysy mi vlastne plašia tie medvede, čo sa mi na tom nepáči. No ale nič sa nedá robiť, takže keďže je tu rys, tak si strelím nejakého rysa teda. Čo je toto? Mytický rys, no výborne, tak teba si ešte podám a myslím si, že môžem aj rovno ukončiť video. Za mňa lov super dneska, konečne to bolo niečo inom. Som nebol z jedného stanu do druhého. A tohto rysa si strelím na krásnych 150 metrov, ak sa mi to podarí. Takže držte palce. No, to mierítko nie je bohvie čo. Myslím si, že to dostal.
Ak dobre vidím, tak padol. Počkaj. A je to tam, leží, takže výborne. OK, ľudia. Takže pre dnes je to všetko. Ja sa s vami lúčim, vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa pekne. Čaute.